Zdravíme všetkých fanúšikov Revizora. Momentálne sa nachádzame v metroklube Šala a máme tu hostia, DJ Larryho. Čaute všetci. Takže mňa by zaujímalo, prečo sme tu, aby si nám hlavne trošku predstavil. Pre tých, čo nepoznajú, nevedia o tebe. Si promotér, to vieme všetci, takže akú akciu ideme momentálne spropagovať? Tak jedná sa o klubovú akciu Represent, ktorá sa organizuje 15 rokov. A hlavne ide o to, že dojde veľká legenda na toto 15. výročie Jerudo Damaja z USA a bude to strašný masaker. Budú tam aj predkapely Toru a Kamčo, DJ Trick. A hlavne ide o to, že to je akcia, ktorá je zabehnutá, má 15 rokov, minimálne 200 eventov. Vystriedalo sa tam strašne veľa reperov, DJov od Kontrafaktu až po zlú stravu. Hoci kto tu bol a vlastne dá ďalšiu otázku. Tak mi povedz, už si trošku spomenul, že Kontrafakt napríklad, kto ešte taký zaujímavý bol na týchto predošlých ročníkoch? Treba naposledy tu bol Pilsi, Hakru, Čistichov, Luz a hoci kto, Spirit, takže strašne veľa týchto bolo, takže že ťažko sa o tom hovorí, bolo minimálne 70 mien zo Slovenska, z Česka, takže čo sa týka týchto ľudí. Takže vidíte, že je to proste akcia, ktorá má svoju tradíciu a sú to fakt významné mená. Mňa by zaujímala nejaká taká píkoška, že čo sa stala. Vedel by si nám povedať? Tak napríklad, keď bol názov stavby asi pred 10 rokmi alebo tak, veľký koncert, plno ľudí, 700 ľudí, tak Čistému jedna baba hodila nohavičky a Čistý si to dal na hlavu a tak odrepoval potom koncert na zostavby s chalami. Sú aj nejaké fotky, všetko co nájdete na Represent. Použité či čisté boli tie nohavičky? To už teraz neviem. Treba mu napísať, aby sme zistili, lebo toto ako divákov zaujíma práve toto. Neviem, či použité sa... Určite boli použité, osrané. Online také nazad. No veď toto, to máme všetci radi, takže určite. Dobre, a keby sme trošku nahliadli do tej minulosti, prečo? Čo ťa iniciovalo urobiť takúto akciu, ktorá už teraz teda naozaj má tradíciu 15 rokov, že prečo? Tak, mal som asi 16 rokov a to u nás v Šali, ako ja nie som rodený Šalan, ale bývam tu už dosť dlho. To neboli žiadne akcie a boli tu zo pár reperov, s ktorými som sa poznal a nikto tu vlastne nič neriešil, čo sa týka repu a vlastne ja som bol prvý organizátor v okrese, kde začali chodiť ľudia vlastne. Cieľom bolo, že zabaviť sa, zavolať ľudí z okolia. Chodili sem ľudia z Nových Zámkov, z Nitry, z Trnavy, z celého okolia. Fakt akože to tu bolo aj, neviem, 700 ľudí minimálne. A podľa mňa tá akcia, čo bude teraz 17.6., ten Jerudo Damaja, tak to nikde nevidíte na Slovensku, neuvidíte na Slovensku. Naposledy tu bol pred 13 rokmi v Trnave, kde strašnú show spravil, strašný koncert. A podľa mňa každý človek, čo má rád aspoň troška rap, by mal dojsť a podporiť takúto veľkú legendu, lebo toto není, že to vidíš každý deň alebo každý týždeň. To fakt akože to raz za 10 rokov možno, že to bude takáto legenda na Slovensku a hlavne som poctený, že to je v metroklube Šala. A klobúk dole, že tebe sa to podarilo sa dotiahnuť. Takže ja si myslím, že v tomto ako nespíte na Vavrinoch, hej, skúste sa trošku zobudiť z toho sna a prísť sem, lebo naozaj 17.6. je tu veľká akcia a samozrejme Revizor bude pri tom, dáme rozhovory, no a na záver, Larry, povedz ešte niečo pre divákov. Takže 17.6. v metroklube Šala, Jerudo Damaja, všetci ste pozvaní a vítaní, takže vás všetkých zdravím. Jo.